Tak poď ďalej. Asi niečo. Volám sa. Rum, vodku, borovičku. No, dám si borovičku. Vieš, som strašne rád, že mám nový byt. Byt mi je problém dneska. Ja sám ešte len v podnájme bývam a blbé. Drahý bol ten byt, taký poviem, strašne rád. Ale som rád, že ho mám. Poď, ukážem ti byt. Tu je spálňa. Tu je detská izba. Tu je kuchyňa a záchod. Celkom pekný byt, nie? Čo povieš? Dobrý. Díky. Tak čo povieš? Pekný byt? Dobrý je, vážne. Mám tu pekný byt. Ináč aj tá garáž je moja. Tá hnedá to je tvoja? Je to tu celkom fajn. Vážne je to dobrý byt. Niekto zvoní, idem otvoriť. Dobrý byt. Celkom dobrý, vážne. Dobrý. Prišiel by sa mi taký byt. Detmi. Vítaj u nás. Nazdar. Ahoj, ahoj. Uvarím vám čaj alebo niečo také? Tak niečo. Neviem, ale jak ja tu sedím nejak dlhšie, sa mi vidí, že tu cítim nejaké negatívne vlny. A čo akože ty? Ono neviem, proste to súvisí s nejakými geopatogénnymi zónami. Kolegyne v práci niečo spomínali. Ja neviem, ale to sú tie zóny, alebo tie vlny, ono dosť negatívne ovplyvňujú ako ľudí. Ja neviem, mňa už aj dosť bolí hlava, vás nebolí? Nie. Čo ja viem, niekedy. By som to tu mohol nejak premerať, tie zóny, ja sa venujem aj psychotronike pri práci a dalo by sa to nejak zistiť. No ja neviem, tak 5/4, keď máš čas. Ako ti je? No. Neboj sa, po chvíľu príde pán Michalica. Čo? Pomeráš to? Vieš čo, neviem dlho otálať, pomerám tu hneď. Mám tu aj... Ale fakt, snaž sa. Neviem, vyzeralo to minule dosť zle, takže neviem. Ono je to dosť zle. A manželka? Manželka je v nemocnici. Veď vidíš, deti mám chore. Vieš čo, obývačka je celá jedna veľká negatívna zóna. Áno, čo nahoru.
tu už by som nespal. To nie je možné. Blbé je, že sa cez tú chodbu musí chodiť a tá chodba... Neviem, chodba je skoro najhoršia. A kuchyňa? Čo je? Tu je to úplne hrozné. Tak čo? Je to hrozné. Celý byt? Celý byt. Kam pôjdem? Do pivnice. Máš aj pivnicu? Mám. Tak ju poďme premerať. Dobre. Nazdar, Rudolf. No, Čo ti je? ale Ak máš úplne krúhy, alebo čo, ne? problémy s tým bytom, vieš, jak to. Som vydržal nespať už celý týždeň. Aj žena je chorá. Aj deti sú choré. Aj z práce ma vyhodili. Aj zima je. Ja neviem, ono by sa to možno nejak dalo spraviť. Ja neverím tomu. To ja Vieš ten čo? byt už asi predám, alebo čo. Vieš čo, ne, v pohode, ja by som... Tie vlny sa dajú odstrániť. Hej? Ja by som prišiel normálne, ale ono to trvá dlhšie, možno takých, možno že aj 5 rokov. Zatiaľ, čo ja viem, že by... Tak skús dačo. To je v pohode, zrobil by som to. Dobre. To Dobre. ja idem. Čau. Kam ideme? Do pivnice. Tak tu máš tie kľúče. A prosím ťa, snaž sa. Ja to spravím. Ďakujem. Nemáš za čo. Ďakujem.